Dobre, to bolo dosť dlhé. Našli sa aj kratšie riešenia. Jedno používajúce Catalan's conjecture, čo je veľmi ťažké tvrdenie a dúfam, že ho už používať v KMS-ku nebudete, aspoň v takýchto jednoduchých úlohách. A jedno úplne elegantné. Tak teraz sa vrátime úplne hore k nášmu zadaniu. Toto elegantné riešenie bude naozaj krátke a dá sa v podstate spísať možno aj na tri riadky, ak to troška natlačíte. Takže my sme sa na to pozerali ako na zvyšky podelení tromi, tak skúsme sa pozrieť na zvyšky podelení u osmimi. Toto tu, táto ľavá strana, nám od 2 na tretiu úplne zmizne. Hej, lebo to všetko budú podelení osmimi nuly. Teda ostane nám tu len toto. No a pravá strana, 3 na y tu, dáva podelení osmimi vždy buď zvyšok. A veď skúsme si to napísať. 3 na 0 tu to je 1, 3 na 1 je 3, 3 na 2 je už zase 1, 3 na 3 27, to je zase 3. Hej, teda táto pravá strana podelení osmimi dáva buď zvyšok 1, alebo 3. No a keď sa pozrieme späť tuto, tak kedy nám táto ľavá strana dáva zvyšok 1 alebo 3? Jedine vtedy, ak tam necháme samú jednotku, to nám vyjde to riešenie, akože, že x sa rovná 0 a y sa rovná 0, hej, ale to nepovažujeme za prirodzené čísla. A keď tu pridáme tú dvojku, tak na tej ľavej strane budeme mať 3, to dostaneme to naše riešenie, že x sa rovná 1 a y sa rovná 1. No a ak tu pridáme ešte aj tú štvorku, tak tu budeme mať, že 1 plus 2 plus 4, to je 7 a to nie je 3 na y, tu pre žiadne y. Hotovo.